Tak moje meno je Jan Longa. Žijem v Bratislave od roku 1980 a od tej doby pracujem v dopravoprojekte v oddelení životného prostredia. Som ženatý, mám 3 deti a svoje voľnočasové aktivity venujem športu. Mojím športom je karate, ktorému sa venujem od roku 1976 až do týchto chvíľ. Najprv som bol reprezentant Československa, neskôr som pôsobil ako reprezentačný tréner Československa, neskôr Slovenska a v súčasnosti vediem klub telovýchovnej jednoty Rapid Bratislava. Doteraz som získaval ocenenia v športovej oblasti ako tréner, ako pretekár. Toto vnímam ako také spoločenské ocenenie a nesmierne si to vážim, pretože cena Samuela Zocha má svoj punc. No, mojím najväčším cieľom v mladosti bolo dostať sa na olympijské hry. Podarilo sa mi to cez moju dcéru, ktorá robí lukostrelbu, a zúčastnil som sa olympijských hier v Riu ako pozorovateľ, divák, rodič. No ale teraz karate je na olympiáde a chcel by som dosiahnuť niečo také ako tréner, byť tam so svojím zverencom na olympijských hrách v Tokiu 2020. Vždy som inklinoval k úpolovým športom, vždy ma fascinovali súboje dvoch mužov a po príchode na vysokú školu som pričuchol ku karate a odvtedy som zostal verný tomuto športu, ale karate asi je moja srdcová záležitosť.